Milí priatelia vážnej hudby, milí priatelia klavíra, dovolte mi, aby som vás pozvala na koncert Slovenskej filharmonie, ktorý sa uskutoční 1.6.2021 vo veľkej sále Slovenskej filharmonie. Bude to klavírny recital, kde v prvej polke zahrám 24 prelúdy opus 34 Dmitrija Šostakoviča a potom druhá polovica koncertu začne jubilujúcim skladateľom Jánom Cikerom. Zahrám jeho Tatranské potoky a zvyšok koncertu bude venovaný hudbe romantickej, hudbe Franca Lista a Friderika Chopina. Od Franca Lista to budú dva Petrarkové sonety, od Friderika Chopina Andante Spianato a veľká brilantná polonéza. Veľmi sa teším na stretnutie s vami.